Maťka, Maťko, buďte navždy šťastní a ľúbte sa. Yeah, you walking like a daydream, looking like a painting. You could have been seen hanging in the loop. A perfect silhouette of everything I dreamt of flashed before my eyes, and I knew it was time. I don't know why I was surprised. You rolled your eyes at my bad pickup line. I was relieved when you left and you said you'd give me a second chance. So it happens on a whim, love's a happy accident. Painted on the skyline, printed in the headlines. Out of all the good times and everyone in my life, honey, you're my highlight. Viete, čo bude na jeseň v roku 2075? No väčšina z nás tu už možno nebude. Ale ja verím, že vy dvaja áno. V roku 2075 na jeseň by ste mali oslavovať 50 rokov manželstva. Možno si poviete, že dnes by sme mali hovoriť o svadbe, dnes by sme mali hovoriť o tejto chvíle, o prítomnej chvíle. Mnohí to aj hovoria, máme žiť tu a teraz a pre tento čas. A napriek tomu chcem s vami rozprávať o tom, čo bude o 50 rokov. V živote manželov 50 rokov manželstva je jeden obrovský deň. To je úžasná oslava, na ktorej sú nielen deti, ale aj vnúci, právnuci. Je to naozaj oslava skutočnej lásky. Nielen lásky do času, do prvého problému, ale je to oslava skutočnej lásky, ktorá ide za hranice všetkého, ktorá ide dokonca až za hrob pre nás veriacich. Poďme si predstaviť dvoch ľudí, ktorí majú sobáš a všetci okolo si myslia, že to je ten najdôležitejší deň. Môže byť v ich vzťahu niečo dôležitejšie. Ja si dovolím tvrdiť, že áno. Aj keď si to ešte nevedia oni dvaja mladí predstaviť, ja si predstavujem dvoch mladých ľudí po 50 rokoch. Po 50 rokoch majú 3-4 deti, majú za sebou 3 preloženia na iné pracoviská, majú za sebou dlhú cestu neraz pretkanú slzami, ale aj krásnymi víťazstvami. Po polstoročí manželstva vie každý z nich dopovedať vetu, ktorú začne ten druhý. Nie je ich zväzok v období po 50 rokoch s pečatenými večmi ako svadobný deň? Je. A ako je to možné? Sobášny list nedozrel, ale dozrel ich vzťah. Po formálnej stránke nie sú spojení večmi ako v deň, keď odchádzali od oltára. Ale po vzťahovej stránke sú už niekde úplne inde. Ja vám prajem veľmi veľa šťastia, lásky, hlavne ať vám to vydrží na veky. Detí spoustu a buďte stále tak šťastní a usmievaví, ako ste aj teď. Máme vás rádi veľmi. Čo bude v roku 2075? Takto na jeseň. Bude vedľa vás sedieť ten, ktorý sedí teraz? Ak áno, tak to bude len potvrdením toho, že slová, ktoré o chvíľu poviete, ste brali absolútne vážne. Že každé jedno áno, beriem a sľubujem, bolo považované za to najpodstatnejšie slovo života. Láska nie je to, čo je na začiatku, ale to, čo je na konci.